Naša pani učiteľka, ktorá ma učila od 1. ročníka až po 4., je veľmi výnimočná a trpezlivá, milá a fakt ju mám rada z celého srdca. Dá sa povedať, najlepšia učiteľka na svete. Témou dnešnej hodiny je cesta od surovej vlny až k hotovému finálnemu výrobku. Zuzka veľmi prirodzene a tvorivo pristupuje k deťom, prepája celé to vyučovanie s praktickým vyučovaním. Pod tie ďalšie spoje iba prevlečieš. To spracovanie ovčej vlny je nielen tradičné remeslo, ale dokáže deti naučiť trpezlivosti, sústredeniu a úcte k práci. A to sú hodnoty, ktoré sú potrebné, si myslím, že v dnešnej dobe. Keď som vlastne prvýkrát nastúpila, tak sa mi strašne nedarilo tkať na tých krosnách. Ale mám pocit, taký dojem, že raz, keď sa im to podarilo, tak som bola taká šťastná, že už to viem. A som bola rada, že tá pani učiteľka ma to naučila. Pekne ho budem takto omotávať. Už vyplňaš miesto toho, kto pred tebou česal. V dnešnej dobe, keď deti naozaj veľmi času strávia pri tých obrazovkách, ja som chcela, aby zažili niečo skutočné, aby vlastnými rukami naozaj niečo vytvorili a niečo ozajstné, skutočné, niečo hmatateľné. Krásny kus a ja ukážem, koľko ste asi utkali. Bolo to asi takto, tak tento kus je presne váš. Na konci tejto práci zistia, že dokázali oveľa viac, ako si mysleli a stúpa im to sebavedomie. A dieťa, ktoré predtým bolo tiché, alebo nikto ho za nič nepochválil, zrazu zistí, že aha, toto som dokázal ja svojimi vlastnými rukami. Jej hodiny sú iné vlastne v tom, že je trpezlivá, milá, vtipná a vidno na nej, že sa snaží, aby z nás vyrástli dobrí ľudia. Na tej práci s deťmi ma najviac motivuje to, ukázať deťom tú cestu vzdelávania a to, že môže byť v niečom úspešné to dieťa. Zuzka by sa určite mala stať teda učiteľskou osobnosťou Slovenska. To jej povolanie je naozaj Zuzkin život, kedy venuje sa deťom nielen počas vyučovania, ale naozaj aj v tom voľnom čase a v každej voľnej chvíli. Na konci hodiny si ohmatajte tú vlnu, ktorú ste vy sami vyčesali svojimi vlastnými rukami.